Takže takéto hradné dielo sa už vlastne skladalo z lafety, na ktorom to bolo pripevnené, a tzv. Námerového trdla. Na tom sa vlastne stával námer. Čiže keď ste boli na hradbách, klopili ste to dole na útočníkov, keď ste boli naopak na opačnej strane, stlačili ste to dole. Teraz si predvediem zhruba nabíjanie. Všetky tieto palné zbrane sú nabíjané spredu. Zbrane nabíjané zozadu sa objavujú až v 19. storočí. Takže najprv si nasypú pušný prach do odmerky. Bolo to nutné z dôvodu toho, že tieto zbrane ešte nemali vlastne nejaký štandard alebo tak, takže záležalo od majstra puškára alebo dielmajstra, ktorý už mal v oku tie hodnoty, ktoré bolo treba, koľko prachu bolo treba dať, aby vlastne dostrelil tam, kde potreboval. Ako vidíte, toto nabíjanie je trošku zdĺhavejšie, ale uvedomme si, že táto zbraň nebola jediná na tých hradbách. V podstate sa uvádza, že keď ste vlastne pri dobíjaní lepšie opevneného mesta sa často strieľalo celý deň, proste non-stop, z rôznych miest. Nevýhodou týchto zbraní je rýchlo sa prehrievajúca hlaveň. Tým pádom vlastne po niekoľkých výstreloch sa muselo dielo na chvíľu nechať vychladnúť, aby mohlo byť zase ďalej schopné palby. Vidíte, bolo nutné prach vnútri v hlavni ubiť, do otvoru vsypať ďalší a do hlavne vsunúť náboj. Tento momentálne nebudeme používať, keďže z bezpečnostných dôvodov to nemôžeme. Takže týmto je vlastne zbraň pripravená na výstrel.